Na štvrtom ročníku prehliadky Babička okresu predviedlo krásu krojov a vynimočných zručností 9 babičiek. Diváci tak mali možnosť vidieť bohatstvo tradícií z Hniezdného, Jakubian, Jarabiny, Kamienky, Kolačkova, Nižných Ružbách, Plavnice, Starej Ľubovne a Šarišského Jastrabia. Babičky museli zvládnuť 3 disciplíny. Prvej s názvom Tradíciu odovzdávam deťom predstavovali detský ľudový kroj obce alebo mesta, odkiaľ pochádzajú. Druhá disciplína sa volala Načieram do minulosti. Úlohou babičiek bolo v časovom rozmedzi 2 minút vyrozprávať zaujímavú, veselú, smutnú alebo poučnú príhodu. No tak ho vítali. Vítoj gošťu, jemčí rod. Což si donus bude život. V záverečnej disciplíne babičky prezentovali svoje znalosti a zručnosti, ktoré zdokonaľovali po celý svoj život a teraz ich odovzdávajú ďalšej generácii. Ja som od malička chodila spievať s jedným chlapcom, on už je nebohý. No a teraz chodíme do súboru, takže boli sme aj na zem spieva. Takže to, jak chodíte viac medzi ľudí, máte už odvahu. No a z našich seniorkov nikto nechcel ísť. No ja už som tu po tretíkrát. Pesničku viem roky, rokate, odkedy som prestala kravipas, alebo keď som ešte začínala kravipas. A tú príhodu, čo sme mali takú starodávnu, tak ešte ani elektrika na mnišku nebola, ani nič. To len radia boli. No a ja som si jediná zapamätala tie mena. No najťažšie sa mi vidí, že ten príhovor. No toto také, hej, zažitok. Toto bolo, no bo to samostatne človek rozpráva. A no, človek, že by nezabudol, hej, má trošku aj trému, ale ono všetko prejde, všetko. A s láskou sa všetko vydá. Z radou divákov odzneli len pozitívne slová. Najviac sa mi páčil spev samozrejme a tie vyšivky. Pani z Jakuban, ja som tiež tam vydatá, hej. No takže, ale všetko, všetky sa mi páčili. Najviac sa mi páčilo snáď tá odvaha tých babičiek, že vôbec prišli, že sa postavili pred tak obrovské publikum a to ich nadšenie. To, čo nám mladším trošku od nich chýba. Chválou nešetrila ani porota v zložení Mikuláš Jura, Veronika Boďová, Dalibor Mikulík a Peter Sokol. Bolo tu zastúpenie Spíša, Šariša, Goráľov, Rusinov. Ešte by sme radi možno privítali aj zastupcov Chmelnice alebo tak do budúcnosti. A to vyjadruje tú pestrosť a krásu okresu Stará Ľubovňa. A môžeme byť hrdí na obyvateľstvo, ktoré tu žije a hlavne na tie staršie naše mámy, babičky, ktoré vlastne priniesli do tohto programu strašne veľa múdrych skúseností z životných osudov, príbehov. O sprievodný program sa postarali žiaci Základnej umeleckej školy Jána Melkoviča a folklórna skupina Kečera z Jakubian. Cez rozmanitosť prezentácie všetkých účinkujúcich sa ukázala krása regiónu. Tento región je veľmi bohatý, či už na tie krásne naše prírodné danosti, ale aj na tú kultúru a na tú rôznorodosť, multikultúru, ktorú tu máme. Na tom by sme mali stavať nielen tento región, ale viaceré regióny tu na severovýchode Slovenska. Je treba povedať, že vlastne tieto regióny zo svojej podstaty, z toho, že sú vlastne prihraničné, nemajú až také možnosti rozvíjať sa a práve preto by sme mali možnosť začať stavať na cestovnom ruchu, na kultúre, na našich tradíciách a na tom, čo všetko tu máme, aby sme tu vedeli pritiahnuť svet. Po veľmi dlhom uvažovaní porota napokon vybrala jednu babičku, ktorá bude reprezentovať okresnú organizáciu Jednoty dôchodcov Slovenska na krajskom kole. Stala sa ňou Anna Fecenková z Hniezdneho. Rada spieva, háčkuje, vyšíva a valečkuje.